Ty vole, ešte sluchátka som si nezobral. Mám sluchátka, mám, našiel som, mám sluchátka. Ideme hrať. Zdravím vás, dámy a páni, u prvého herného videa na mojom novom kanáli. A je to z hry Gas Station Simulator, ako môžete vidieť. A neviem, čo by som k tomu povedal, je to jednoducho simulátor práce na pumpe. Jednoducho budeme proste pracovať za pumpára. Chápeš? Takže nebudem to preťahovať a poďme sa rovno na to vrhnúť. Jo, kúpil som pumpu. Dobré ráno, krásne ráno. Prečo som taký malý? To je aký maličký som? Dobre, každopádne, toto je naša pumpa, áno. A máme aktuálne úkoly. Zistiť, ak sa opäť do čerpacej stanice. Nápoveď a pridrženie niečoho, toho teda popelnice, aby ste získali skoro. To si vyskúšam, počkaj. OK, tak to mi nevyšlo. Druhý pokus. Jo! Nebudeme sa tu hrať, prišli sme pracovať. A prečo je tu také ticho? By som chcel vedieť. Myslel som, že aspoň nejaké zvuky tu budú, ale vyzerá, že nič tu není. Čo tu je, ty kokos? Aha. OK, tu nejaký skrat. Poďme odpáčiť tieto dosky, jebneme ich do koša. Tak, pecka, netrafil som sa asi. Teraz som sa trafil, výborne, odhádžeme všetky to dosky. A sme v stanici, dobrý deň, ježiš, čo to vyzerá otrasne. Kukučka, to je kábel vysokého napätia, nejde spôsob zapnúť elektrinu. Elektrika by sa nám hodila. Toto je čo? Nejaký lampión, neviem čo to je. To vedie sem, a kde to vedie? Počkaj, tu som tuším niekde videl páčku. Ja som to dávnejšie hral, dámy a páni, len netuším, kde som. A tu, jaký som slepý. Už to nabieha. Odkiaľ ide tá hudba? A dobrá hudba. Dobre, nebudeme tu tráviť moc času, pretože došli sme sa makať, ne sa flákať. To sa rimovalo. Zvedni telefon, púď před stanici. Ďalší príbeh, poďme. Congratulations on your purchase and investment, little nephew. It has been a while since you've heard my voice now, hasn't it? Yes, I'm a busy person. But luck would have it that the land you've purchased once belonged to my father. Since you are not only a potential business partner, but family no less, I'll do my best to help you. I will send you emails on a regular basis providing you with information on how to handle each part of the business. Do make sure to pay attention. Well, I must head off now. It was pleasant speaking to you again. Dobre, takže dáme pani, toto bol náš stríček, nám pogratuloval nám k tomu, že sme otvorili našu čerpaciu stanicu a napísal nám, že bude nám posielať e-maily, tzv. Asi updaty, ako by som to nazval, o tom, ako sa darí, alebo ako, alebo čo mám jak robiť. Poďme si prečítať e-maily v počítači. A zdravíčko, nebo nazdar, dialekt nebyl nikdy mou silnou stránkou. To je ale jedno. Práve som slyšel, že si provedl solidní investícii, musím ale říct, že mi je líto, že si kvôli tomu musel prodať svoje auto. Vždyť si mne mohol požiadať o pôjčku. Dám ti pár tipů a triků. Moje e-maily budou přicházet pravidelně, takže si můžeš ukládat podle témat. Musíš si túto stanici uvést do provozu. Kdo ví, jak strašné je za ty léta poškozená. Nezapomeň neustále generovat zisk, nejprve oprav výdení stojan na palivo. A prozatím si nedělej starosti z penězí. Přeci jsme rodina a rodina si má pomáhat. Jsem tady, abych podal pomocnou ruku. Konec konců jsem muž činu, ne slova. Z toho sme sa dočítali, že dostaneme tzv. Finančnú injekciu a to znamená, že náš triko nám pomôže s peniazmi. A teraz musíme nasadnúť do tohto minibágru a ideme odpratávať pravdepodobne
Neprišiel som ani 5 metrov s tým. Dobre, no super, môžem mi sa akurát tak palivo zohnať teraz. Ja, toto sú začiatky, dáme páni, proste všetko sa sere, nič sa nedarí. Ideme sa naplniť náš kanistr, kde to je. Tisknete LMB pro interakcii. Ja by som mohol vyťahnuť ten, jak sa to robilo? Inventár, Ečko, jak sa to robilo? Však to stlačam, Hčko, ne, Ičko, Ečko, Rko, Tčko. Čím sa to? Máte novú poštu, počkaj, ideme sa ťa pozrieť poštu. Minibugger, vidím, že si našiel Rudy. Mluvím o minibuggeru. Řekneme, že jeden z pracovníků mého dodavatele byl s touto věcí velmi svázaný. Nakonec to jméno zůstalo, takže teď je Rudy. Tak či onak, nepotřebují. Je aj tapko, ja som dement. Tak, naplníme si to. Tak, super, máme to naplnené a ideme natankovať. Ja som toto, dáme pani, strašne dlho nehral, takže aj som to pozabúdal. Takže teraz by to mal mať plnú nádrž, ak sa nemýlim. Skoro. Dobre, čo potrebujeme? Vráť sa k odstranení horát písku. Aha, takže my musíme odstraňovať piesok. Ja vám to asi pravdepodobne zostrihám, pretože toto je dlhavá časť. Robíš len toto proste v kuse dokola. Takže ja vám to zostrihám. Prvú várku by sme mali, prvú kopu máme preč, ďalšiu kopu by sme mali. Teraz zase musíme ísť natankovať, takže nemôžem takto natankovať, mi chceš povedať. Chceš mi povedať, že ja vlastne musím zobrať kanister, naplniť ho, potom ho naliať do vágru. Pokračujeme. Ďalšia kopa by bola. Super, to by sme mali. A ideme na tú najväčšiu. Prvá naberačka je vybavené. Druhá naberačka. Tak, super. Konečne to tu vyzerá kultivovane a kultúrne. Ešte ide mám odstraniť písek. Ukáž, však tu už nikde písek není. Samozrejme, že aj pred pumpou musíme odpratať, pretože nemôžu ľudia jazdiť do piesku, keď idú tankovať. Výborne, máme to. Konečne, ty kokos, konečne tu nemusím jazdiť týmto traktorom. Díky, bracho, oddychuj. Ideme sa starať ďalej o našu pumpu. Máme tu nejakú poštu, doprava čerpacie stanice. Poďme si popovídať o zákaznících. Na začiatku ich nebudete mít příliš, takže je na vás, aby ste je nalákali k návšteve vaší stanice. Jako bystrý hráč mám pár tipů a triků, které se chci s vámi podělit. Prozatím je nejdůležitější, co můžete kontrolovat. Atraktivita vašich cen paliva. Čím nižší cena, tým pravděpodobnější si zákazníci vyberou vaši stanici k tankování. Ale pamatujte, že neexistuje nic jako zadarma. Čím nižší cena je, tím méně vyděláte. Prodej pod náklady vám propálí díru do kapsy. Dobre, chápem. Takže nemáme predávať benzín pod cenu. Zmeňte cenu paliva na $2,49. To pokud nachází blízko čerpací stanice. To bude tuto niekde. Počkaj, to je toto. Ukáž to. 2,99. Ja chcem zmeniť. Jak to zmením? Ja aj toto, ja som slepý, ja to mám hneď tu a ja idem... Dobre, nič nehovorím. Dáme tam dve... Ne, počkajte moc. 2,49, nastaviť cenu. To by sme mali. Máte novú poštu. Ideme zase poštu pozrieť. Pošta pre teba, ukáž to. Otvorenie a zavieranie čerpací stanice. Svoju čerpací stanici môžeš vždy otvoriť a zavřiť. Zastaviť to síce získava, dajte to chvíľku na oddech. Dobre, rozumiem. Ideme otvoriť našu čerpaciu stanicu, dáme páni. Bum. Už sa to točí, jak na kolotoči. Tak, čo máme ako ďalší úkol? Doplň zásoby paliva pomocí počítaču. Tak, ideme si doplniť palivko teraz. Dodávka, palivo. Doplníme čo najviac, môžeme 200 litrov, tak, objednať. Peniaze išli do ryti akurát tak. A toto by sme tu mali ešte upratať, ty kokos. To mi nedá za úlohu, že uprat si. Nová pošta, ukáže aká pošta zase. Objednávanie. Vzhľadem k tomu, že garáž a skladište sú v troskách, môžeš si zatím objednať položiť palivo. Záložka proto sa jednoduše menuje dodávka. Snadné, že? Jasnačka. Neboj sa nič. Ja to zvládnem, ja som dobrý pracovník. A už nám je palivo, ale toto by som tu rád vyčistil, ty kokos. Fakt, lebo toto tu vyzerá otrasne. Ja idem si tuto počkať, kde sa to tankovalo? Tuto. Ja si tu počkám na ten náklad, než mi dorazí. To čo? To do tu lieta, ty čo tu chceš? Kto si? Ukáž občiansky preukaz. Čo chceš odo mňa? Preukaz občiansky máme? Nemáme? Tá chodorici, tak sa mi to ľúbi, Elvis Presley. No, už tu máme aj fajnovú dodávečku. No, ty si to, napoj si to, jasnačka. Čo na mňa tak čumí? Ty si ale kúzelník, kamaráde. A už to tam proudí, už to tam jede. Zákazník u paliva, to už takto rýchlo, to do takéhoto bordelu ho chcete pustiť? No s Bohom. Ukáž to, trošku to zrýchlíme. Jak sa to... Jaj, však ale ja som nevedel, ja som tu nový, sorry. Aha, dobre, tak po ďalší, máš viac než si chcela, tak si to váš. A potrebujem zistiť, jak sa to zastavuje. Počkej na objednávku zákazníka. Jaj, už takto z hurta. Doplň palivo, ale jak sa to zastavuje, netuším.
Kliknutím, už to chápem, výborne. Great job, už som aj zarobil, ty koko, dobre. Otestuj sa si dovednosti na arkáde, nepotrebujem dovednosti vedieť, nepotrebujem nič. Už mi tu chodia zákazníci, už mám penáze, už je dobré. Ale dobre, poďme na tú arkádu, keď už to tak chce. Aj závody RC Aut, aha. Poďme na to, tom som bol vždycky dobrý. V závodoch som jak doma, poď to dáme. Vyletel som v strate. Kadeľ, ja som sa zamotal, kadeľ to, dobre. Tak, front flip, nevadí, stáva sa, ideme ďalej. Zákazník u paliva, toto dáme a ideme k zákazníkom, pretože sa naserú a odídu mi. Hopla, no, vybavené. Čínske autičko z tému a nezávaže to nemá na sebe, tak sa mi to prevracia, víš jak. No čo je toto ale... A dobre, nemám na to čas, jak sa to Fko, nemám čas, Majsa, mám robotu, ja musím makať, to nejde len tak. Dobrý deň, čo si prajete? Plnú? Nechcete plnú, dobre. Bang, maj sa krásne, čus. Kúp si pito na obtvatky a vezmi ho. To až teraz mi dajú, hej, to mi nedajú, že hneď z začiatku. Konečne môžem vyhodiť tento bordel, takže vám to tiež zostriham, pretože toto určite nechcete celé vidieť, jak to tu upratujem. To máme prvý pytel, tieto hodiny tam nemôžem zbaliť, to je škoda. To máme ďalší pytel. Tak, úkol kompletní. To už je všetko. Tak ale aj tu venku je toho, pozeraj sa. Sice neviem, jak si napchal tie dosky do toho, ale však dobre. Tak, to všetko popratujeme fajnovo. Dobre, ešte toto vyhodíme. Pytel sraček, ďalší pytlík. 12 pytlov má zlikvidovať, ty vole. To tu musím celé obehnúť. Ja to mi ukazujú len koše, chápem, že kde sú koše, aha. Dobre, máme zákazníka u paliva, nemáme čas teraz na to. Biznis sa musí točiť. Jedeme. Výborne, maj sa krásne, čus. Som rád, že si došiel natankovať. Ja musím makať zatiaľ. Ja to mám veľa, ja to mám bordel. Takže ja musím makať. By ma zajímalo, že kto tu proste nahádzal tieto veci všetky. Že prečo zrovna sem sa to naukladlo do tej stanice. To si hovorili, že to nikto nespojazní už, alebo že to už nikto nedá dokopy túto stanicu, alebo čo. Potom som došiel ja a stanica zrazu beží. To je čo? Tak treba podnikať. Tak, úkol kompletný. Kúpte košťa, vybavte ho, tap. Dobre, kúpime si košťátko. Tak, super. A ideme zametať. Ja viem, neukazuje mi tu pol roka celú jednu tabulku. Ja viem, jak sa predsa zametá. Tak, som poriadny fachman. Ja to zrobím všetko. Paráda, to by sme mali. Už tu nemáme nasraté na podlahe, už je to krajšie, ale stále tu máme bordel. Je aj dvere z auta, ty koko, však to daj na bazoš. Napíš tam, z čoho to je a môžeš to pekne predať. A nemusíš to tu vyhadzovať do koša. Tie hodiny tu ja nechcem, to sa mi tu nelúbi, daj to preč. Ja to hodím sem, nech sa zákazníci pozerajú, koľko je hodín. Otočíme to zákazníkom, nech vidia, koľko je hodín, jak dlho strávili, aký dlhý čas strávili na mojej pumpe. Dobre, teraz ideme objednať už ten odvoz toho odpadu, pretože máme to tu nabombovaný ten koš, jak môžeš vidieť, úplne až povrch. Kto sa tu rehni? Čo chceš? Zmizni, ideš do... No čo si spravil? Že ťa hamba nefacká, ty patkaň, poď sem. Je metlu, ty bazmek, poď sem, ja ti ukážem tu sprejovať. Zmizni okamžite. Tam si choď matke sprejovať na dom, ty patkaň, zmizni z mojej pumpy. Nech ťa tu už aj nevidím. Patkaň jeden, hnusný, ešte aj kresliť dasťou mi tu bude. Ukáž, čo mi tu dal. Jua, sač. No čo som sač? Kde si ešte písal? Alien, dobre. Máme tu ešte, ježiš, tu je roboty, tu je kopec práce, dáme páni. Tu sa musím makať. A ne, že tu budem vyháňať nejakých patkáňov. Majte sa, dobrú noc. Dobrú noc, čak je deň, ty debil. Dobrý deň, jak sa dneska máme? Žena poslúcha, syn je v poriadku. Všetko sa darí, jak sa má, dúfam, že áno. Už by si mohol objednať, pretože sa mi to nechce čakať. Výborne, máme penáze, všetko sa darí, biznis šlape. Ukáž, jak to zoberieš. Ty kokos, dobre. Tu sú kúzelníci. Ten koš zmizol skôr, než on niečo spravil. Malíšský valček a natriť počmárané zdi. Tak, kúpime si valček, ale malovanie, dáme a páni, si necháme už na ďalšiu časť. Som rád, že ste si pozreli túto prvú časť tejto hry Gas Station Simulator. Budem sa na vás tešiť u ďalšej časti. Majte sa krásne a ahojte.